Tak teda ďakujeme vám za účasť na 6. ročníku hokejového turnaja. Chceli by sme ešte poďaknúť, že nás veľmi sklamal váš prístup k draftom. Lebo vlastne zámer nevyšiel tak, ako bol naplánovaný. Ale všetko sa to dobre skončilo. Tak teda prejdeme k takým každoročným oceňovačkám, takým špeciálnym cenám. Takže diplom. Začneme takto. Diplom pre najdisciplinovanejšieho hráča tohto ročníka získava náš priateľ a spoluhráč Juraj Grom, takzvaný Malý. Ja to odozdáva a bude mu reportovať, že mu to išlo dobre. Ďalší jeden z kurióznych diplomov získava pre najlepšieho brankára, tu je diplom. Ja by som odovzdal, keďže aby nevznikla trapná situácia. Sám sa neodfotíš, ale gratulujeme, Punťo. Vážne, tvoje výkony na kolenách boli veľmi sympatické a získal si sa tým celé publikum. Ideme ďalej. Ďalšia kategória a kategóriu o najlepšieho strelca. Teraz to bude vyzerať tak, že sme si naozaj proste niečo darovali, ale už to tak je. Hej, môžete si tie súpisky pozrieť. Štatistiky neklamú, komu sa prerátajte, ak máte čas. Takže najlepší strelač 6. ročníka je Alojz. Na stene vedľa ostatných ocenení určite bude mať svoje čestné miesto. Ideme ďalej. Niekomu sa darí, niekomu sa nedarí. To je môj. A áno, po posledné roky bol najväčším smolerom samozrejme Semafor. História a štatistiky sa prepisujú a... Vážne dneska hral o život a že by sa to dalo spájať s nejakou smolou. Áno, proste je tu náš kamoš, spoluhráč, predaktor ich protihráč a je to dnešný tyčkár Kit. Dobre, ideme ďalej. Proste niekto nemusí hrať ani dobre a babi ho žerú. Keďže tých bab nebolo až tak moc, tak sme si museli nejakou prirodzenou formou pomôcť a vybrať spomedzi nás všetkých. Ale vážne, volali sme tej magii, ktorá tu čapovala kopolu ochotne. A jednoznačne miláčikom publika sa stal náš najmenší hráč a ním je Alex. Gratulujem. Poď tu. Daj si to tak vedľa seba. Dobre, ako iste vidíte, na stole pred nami sú medaily, ktoré sú ale takého charakteru, že sa dajú skonzumovať. Dobre. Boli by sme radi, keby ste ešte predtým, než ich skonzumujete, zapozovali v tradičných tímových snímkach s medailami. Nech je viac emócií, hej? Tam aj šnúrky? Pitoni, boli ste sympatické družstvo. Ale na mieste vášho bodového zisku svieti 0. Možno to bolo tým, že mali ste veľa tých všelijakých externých hráčov a oni sa striedali a prichádzali a odchádzali, ale je to váš problém, že ste jednoducho sa nezúčastnili draftu. Mohli ste si pekne draftnúť túto Peťa, hej, do branky alebo Punťa. Kľudne, dalo sa všetko, ale vy ste to nevyužili. Ale vyčeralo to Pitonov, tak ti... Takže ja by som prešiel k odovzdávaniu medailí. Takže Pitoni, môžete tu spraviť tak nejaký oný. Ostatní líšiak, ktorý potrebuje vstupovať v líšenej zóny, môže ísť ďalej. Takže môžete postupne prichádzať a vždycky to bude s fotečkou a... Gratulujeme k bronzovým medailám.
Jo, Oriešková, ale horká. Alebo Gorieškovým. Semafor, nechceš si vymeniť? Fidorkové medaily už začínajú byť aj na našom turnaji. Tradícia. Nech sa páči. To chce vyčenžovať. Hej, a tam ty, komu sa bývať? Počkaj, ešte raz. Máme change. Dobre. No poď, aby sme sa, no. Je to také... Aby, som do tej jednej strany. Medzi tými gorilami a medveďmi. A už sme povyrastli, ale stále tam žijú tie emócie. Vrú v nás. A jednoducho, jednému to robí dobre, druhý je z toho nervózny, všetko to prúdi. Marian klačí na kolenách. Je to jednoducho tak. Medvede tento raz na jeden tým nestačili. Za čím patria kokosové fidorky, čo je druhé miesto. Kokosové fidorky. Takže tiež vás poprosím posledne. Prevezmite sneh, nech sú fotky. A poďte sem do prečie, nie tak cez stôl. Dobre. Na prázdno, Gratulujem. áno, jasne. Gratulujem. No veď vidíš to, to je hráč. Ja som málo myslel, že sme takto. Hej, ja práve to vidíte. Počkej, musím dopísať. Vydržte. Ja viem, že s vami omcujú všetky emócie. Tam už je taký moment. Čo sa ti nevidí? Moment prekvapenia. Máš už je tak málo? Hej. Hej, aha. A kto ťa odfotí? Jaj? Ja, Ja som hľadal biele trička, sorry. Zmiatol si ma. Kto ťa odfotí? Čo dodať? Vláni, tí žraloci boli takí osamotení, nebolo to tak dobre rozdelené ako teraz. Odchádzali sklamaní, z neúspechu, z toho, že dostali veľa gólov. Však boli s nami. Karta sa obrátila. Tento rok môžu oslavovať, takže bývať víťazom. Príde mi to trošku také trápne, ale môžete si prevzať medaily teda odo mňa. Člena víťazného tímu. To bolo kúpené. Poďte. Ja sa mi od otca. Gratulujem k úspechom a verím, že Teraz. vo vašich životopisoch to dúfam bude mať stabilné miesto. Vyhral som bazékov medailu. Som sa narodil pre žralokov. Pre žralokov a žralok aj zjedol. Čistá. Jasné. Treba. Dobre. Turnaj je bohužiaľ za nami. Emócie ostávajú a ostáva aj týchto 8 fidoriek. Aha. 7 fidoriek. Jedna je tvoja, 6. Jo, ukáž fidorku. 6 fidoriek. Hej. Ale až potom, keď sa pofotíme, dobre? Takže ja tu zatiaľ fidorky nechám, budem uvažovať čo s nimi a ideme sa fotiť. A trofej. Áno. Hej! A už je po fidorkách. Čo by bolo fidorka? Ja. To stačí. Dobre, nikomu nič nepoviem.